Dnes je 2. februára, vitajte v zdraví po 50-ke. V tomto počasí som si spomenul na slova mojej starej mamy. Vnúčik môj, kde nechodí slnko, tak chodí lekár. Áno, sneží, je zima a je zamračené. Po celom svete sa šíri epidémia. Viete aká? Epidémia nedostatku vitamínu D. Väčšina z vás máte extrémne nízku hladinu vitamínu D v krvi. A možno aj preto teraz doma ležíte s chrípkou. Viacerí možno viete, že do mojej 40-ky som viac sedel ako chodil a bol som viac vo vnútri ako na slnku. A samozrejme bol som aj často chorý. Myslel som si, že cez zimu stačí sem tam vybehnúť na hory, obuť si snowboard alebo lyže a čumieť na slnko, alebo si dať lososa na pracovnom stretnutí. No bol to veľký omyl, nestačilo. Iba že by som mal niekde home office na ťave. No, ale tak našťastie som na ťave neskončil, ale skončil som na farme, kde som za ten čas prišiel na veľmi veľa vecí, veľmi veľa som sa toho naučil. A jedno z tých zistení bolo aj o vitamíne D, ako to vlastne všetko funguje. Takže si myslím veľmi skrátke, pretože vy si to viete všetky tieto informácie nájsť, ale najdôležitejšou formou tohto vitamínu sú vlastne D3 a ten D3 vzniká v koži účinkom slnečného UV žiarenia. Bohužiaľ, žijeme na Slovensku, ale bohužiaľ je v úvodzovkách, pretože ja Slovensko milujem. Slovensko je v pásme, kedy od novembra do februára slnko nedosahuje uhol 45 stupňov. A práve ten D3 na tej našej koži sa tvorí účinkom slnka iba nad uhol 45 stupňov, takže zabudnime, že ho dostaneme zo slniečka od novembra do februára, aj keby sme sa snowboardovali na slnku, alebo lyžovali týždeň alebo dva v Alpách. Proste to nejde, nefunguje to. Takže si ho musíme doplňať. Doplňame si ho buď stravou, alebo tabletkami. Kde nájdeme vitamín D3 v strave? Tak môžeme ho nájsť vo vajíčkach. Aj by som zažongloval, ale neviem to. Dobre, idem hore. No, toto je moja posledná droga ešte, káva, takže môžeme pokračovať. No aj Miška si robí kávu, tak musím počkať. Že Miška? Áno. Takže vitamín D vieme ešte nájsť v rybách, vieme ho nájsť aj v hubách. Len zjeste toho lososa, kde je viacej antibiotík ako v slovenskom kurati. Akože to asi nie. Alebo huby. Kde teraz nájdem? Čo som ja, Maruška, aby som išiel do lesa a hľadal hríby? No, hríby viem si kúpiť aj v obchode, to je pravda, avšak tie sú pestované buď v pivniciach, alebo v priestoroch, kde nie je slnko. No a práve tá huba, ktorá má v sebe vitamín D, musí rásť na tom slnku. Takže tiež nič. No čo teraz? Našťastie je tu chémia. Takže vitamín D bohužiaľ iba takto cez zimu. Otázka je však, koľko toho treba brať. No, v prvom rade si treba urobiť rozbor krvi. Zaujímavé je to, že keď vám robia aj rozbor krvi, tak vitamín D, úroveň, ktorú máte, tam nenájdete. Treba si za to priplatiť, ale oplatí sa to. Akože garantujem vám, že budete mať ale veľmi nízku hodnotu tohto vitamínu, pretože naozaj je veľmi komplikované. Hlavne teraz v období zimy ho dostať zo slnka a zo stravy, ktorú konzumujete. Takže dajte si najskôr spraviť rozbor krvi, priplaťte si za to, oplatí sa to. Keďže zistíte, že máte na veľmi nízkej hladine, tak doporučujem brať aspoň 3 tabletky, napríklad toho 4000-kového UI,
tak ja beriem 3 a cez leto beriem 2 tablety, pretože tam už to slnko funguje a hlavne od 12. hodiny do 1. keď ste na slnku, tak máte dostatok toho vitamínu D. Nejaké predávkovanie nehrozí. Takže čo sa mňa týka, tak ja beriem tie 3 tablety cez zimu, potom 2 tablety cez leto už takmer 6 rokov. Podarilo sa mi počas covidu prejsť tým úplne v pohode, neochorel som, všetko bolo v poriadku, takže funguje to. Nie len u mňa, ale aj u našich zvierat. Jedna z dôvodov, prečo som sa začal zaoberať týmto vitamínom D, boli aj naše zvieratá. Máme alpaky, ako určite viete niektorí, no a zhruba pred 5 rokmi alebo 4 rokmi nám alpaka menom Maťko zrazu lahol. Predtým som si aj všímal, že cez leto v tom najväčšom teple máme druhú alpaku Kubo a toto bol Maťo, tak vedeli od 12. do 2. sa vykotiť na tú trávu a proste len tak ležať v najväčšom teple a opalovať sa. Hej, alpaky sa opalujú. A ja som nevedel, že prečo. No a potom prišla jeseň a bolo veľmi suché leto. No a ten Maťko začal mať problémy s nohami, potom nám nakoniec lahol, museli sme ho umiestniť do stajne, no a nevedeli sme, čo mu je. Boli tu veterinári, skúmali sme, dali sme mu injekciu, mysleli sme, že má tetanus a tak ďalej, proste nevedel nikto. Tak mi to nedalo, tak som začal študovať a došiel som na jednu farmu z Nového Zélandu. No a tam boli fotky, ako im ležia, zhodou okolností tiež hnedé alpaky. No a ten farmár hovoril, že mali málo vitamínu D počas sezóny, lebo vôbec nepršalo, takisto ako na Slovensku v tom lete. Takže nemali možnosť zo stravy dostať ten vitamín D a hlavne hnedé alpaky, ktoré ako u ľudí, čím máte tmavšiu pokožku, tak tým ťažšie vstrebávate cez kožu vitamín D. Takže nám lahol a jednoducho sme si museli poradiť sami, tak kúpili sme vitamín D v tom oleji, čo je aj pre deti. A začali sme mu to striekať do úst a po mesiaci sa zrazu postavil a začal behať, bol zdravý ako predtým. Takže toto ma utvrdilo na 1,000,000%, ako je to veľmi dôležité, nie len u ľudí, ale aj u zvierat. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Janko, pozdravujem ťa z budúcnosti. Je rok 2035.